Dovolte mi privítať vás ešte raz na ďalšom ročníku nášho tradičného právňanského jarmoku. Na úvod by som vás rada oboznámila s programom dnešného jarmoku. V dopoludnejších hodinách sa vám predstavia hudobno-pohybový krúžok materskej školy, spevácky zbor Nádej, senior Vtáčnik, dýchová hudba Pravňanka. O 13. hodine na vás čaká losovanie tomboly. Kto máte záujem, môžete si kúpiť tombolové listky v stánku pri obecnom úrade. Cena jedného listka je 50 centov. Môžete vyhrať krásne a hodnotné ceny. Týmto by som sa chcela poďakovať aj sponzorom, ktorých máme vypísaných pod našim pódium. Takže ešte raz ďakujeme za ceny, ktoré ste venovali do tomboly. Vráťme sa ale opäť k programu, ktorý na vás čaká popoludní. Po obede si zatancujeme so základnou umeleckou školou Diamonds. V tomto školskom žánri aj ostaneme s našou základnou umeleckou školou Nitrianske právno. Približne o 15.30 privítame medzi nami polemik, po ktorom sa nám predstavia tanečnice zo skupiny Lamis. O 17. hodine sa na vás tešia Kolárovci a hneď po nich naši Zatulani. Po vyčerpaní nášho programu vás pozývame na spoločenskú zábavu. Chcela by som ešte povedať, že dnešným programom vás bude sprevádzať naša moderátorka Joka, ktorá sa už sama predstavila, ale tak ešte raz ju vítam medzi nami a vám prajem príjemný kultúrny zážitok. A teraz už prenechávam slovo nášmu pánovi starostovi. Ďakujem. Ďakujem za slovo, takže ja dlho hovoriť nebudem. Chcel by som teda len oficiálne tento jarmok otvoriť. Chcem pripomenúť, že tento rok máme už 26. ročník, čiže začíname druhú štvrťstoročnicu nášho pravňanského jarmoku, tak ja tomuto jarmoku prajem, aby dopadol dobre, aby ste mali na ňo len dobré spomienky. Verím, že to počasie, aj keď hlasili, že má sprchnúť, že bude dobre a že všetci budeme spokojní s tohto ročným jarmokom. Takže ešte raz vítajte, ďakujem.